Som Rasťo Ekert a vítam vás v prázdninovej relácii Bez cenzúry. Sme v meste Trnava a môjim dnešným hosťom je bývalý podnikateľ Jozef Hambálek. Okrem iného je to aj, ale viete čo, nech vám to on povie vlastne sám. Nachádzame sa v priestoroch, kde som 30 rokov podnikal. Momentálne som už nezamestnaný. Nezamestnaný a ako môžete vidieť, s prázdnymi showroomami, s prázdnym, moja celoživotná práca 30-ročná, ktorú som teda myslím, že docela úspešne podnikal a v predaji motocyklov a automobilov a vyšla na vnívoč, lebo behom jedného dňa som prišiel o všetko. A čo sa pre Boha stalo? Pán Ekert, sám neviem. Ja jednoducho prišla polícia s nejakými odôvodneniami voči, ale teda alibistickými nejakými informáciami voči Európskej únie a všetko mi kvázi zabavili a banky a leasingovky, ktoré teda roky so mnou podnikali, behom jedného dňa mi odstúpili od všetkých zmluv a tým pádom prišlo k tejto situácii, že veškeré motocykle a automobily a prakticky všetko to, čo vlastne má firma Biker Centrum, o všetko prišlo. Podľa informácií, ktoré mám, sa to stalo všetko práve kvôli tomu, že ste sa ocitli na sankčnom zozname. Čo to bol za sankčný zoznam a prečo? Toto by som aj rád vedel, ale viac menej sa jedná podľa medializovaných informácií, lebo ja k tomuto momentálne nemám žiadny status, ja k tomuto nemám žiadnu informáciu od toho, kto toto politicky zosnoval, že som na sankčnom zozname a prichádzajú so mnou len jednotlivé orgány, ktoré jednoducho vykonávajú nejaké úkony. S tým, že teda, ak som povedal, odobrali mi vozidlá a motocykle, prakticky mi zamrazili firmu, zamrazili mi účty a toto všetko, ako, vo všetkom, čo existuje nejaká zmluva so štátom, všetko mám zrušené. Nedá sa to ani všetko vymenovať, to, čo všetko sa stalo. A dnešným dňom mi odpojili firmu od prúdu, od elektriky a asi od plynu, to som ešte nezistil. No, spomenuli ste tie sankčné zoznamy. Podľa všetkého je to v súvislosti s vašou údajnou proruskou orientáciou a propagovania proste proruských myšlienok. Ako dokonca som sa dočítal v istých novinách, že ste jediný Slovák a jediný občan Európskej únie, ktorého tieto sankcie postihli. To som sa dočítal aj ja. Ja hovorím, stále nemám na to žiadny podklad, na ktorý čakám. Dotazujem sa všade, kde sa dá. Píšeme s môjim právnikom do všetkých inštitúcií, ktoré existujú, či v rámci Slovenska, alebo v rámci celej Európy. Do dnešného dňa nemám jediné stanovisko, aké sú to dôvody. Hovorím len medializované, ktoré som sa ja dozvedel. No a čo na to povedať? No, hovoríte, že som niečo propagoval, alebo no, to som nehovorím ja to. Alebo som nejako prorusky orientovaný. No tak prepáčte, ja som patriot slovenský. To, čo jednoducho v rámci mojich aktivít na motorke v téme druhej svetovej vojne zdávam hold alebo úctu, rešpekt veškerým vojskám, ktoré padli druhej svetovej vojne, veškerým, zdôrazňujem, myslím, že toto nemá ani spoločné s nejakou priamou propagandou nejakého štátu alebo kohokoľvek. No určite pri tom sankčnom zozname, na ktorom teda ste, sa spomína organizácia alebo zoskupenie Noční vlci. Hej. Takže skúsme sa vyjadriť k tomuto. Najskôr skúste povedať, teda, čo a kto sú to vlastne Noční vlci? Noční vlci. Ja by som toto rozdielil na nejaké kategórie, lebo sú nejaké interné pravidlá v rámci MC klubov, motorkársky život, celosvetovo, nie len Nočných vlkov. To je jedno, či sú to americké MC kluby alebo korejské v úvodzovkách, hovorím extrém. Všetko má nejaký svoj systém, áno? Tento systém je taký istý v Amerike, jak aj v Rusku. Alebo na Slovensku.
A tento systém jednoducho vytvára nejaké kluby v danom teritóriu, ktorí jednoducho sa zhodujú s ideami, ktoré majú ako celok a individuálne si robia aktivity v rámci svojho teritória. Lebo keď som na slovenskom teritóriu a jednoducho som patriot slovenský a teda všetky témy ohľade druhej svetovej vojny slovenského národného, hlavne slovenského národného povstania, kde sme teda my ako Slovensko absolútne výnimočne, že sme sa niečomu postavili oproti iným štátom, tak toto je to, čo ja uznávam a jednoducho 100% sa k tomu prikláňam a vždy to propagovať budem. Ale jednoducho nikdy sa neudialo, že by som propagoval alebo bol za niečo, čo sa napríklad v súčasnosti deje na Ukrajine. Ja jednoducho som v tejto téme absolútne neutrálny. Ja vidím zlo, vidím vojnu a tá vojna je od roku 2014 a áno, raz sú tí zlí, každopádne zomierajú ľudia, zomierajú deti, zomierajú rodiny a každý deň sa stretávam s ľuďmi, ktorí majú príbeh a či už sú to Ukrajinci, alebo mám informácie zase od Rusov, zomierajú ľudia. Ja jednoducho vojnu nepropagujem, nikde nebudem. Naopak, budem vzdávať úctu tým, ktorí jednoducho zomreli za niečo, čomu verili. A ako vznikla pobočka Noční vlci? Lebo vieme, že vlastne, skúsme povedať tú pôvodnú skupinu Noční vlci. To sú vlastne ľudia, ktorí vlastne, ako keď to vezmeme z pohľadu laického diváka. O Nočných vlkoch laický divák vie to, že je to skupina ruských motorkárov, ktorí prichádzajú na jazdu Európou a uctia si pamiatku svojich padlých, ktorí padli počas druhej svetovej vojny. Je to tak? Čiastočne je to tak. Ako vám hovorím, sú nejaké teritória, alebo v Rusku sa to volá, že oddelenia, ale to je viac menej ako sú oddelenie, ako jaké policajné oddelenie, také okresné, krajské, neviem aké. Sú to jednoducho tie interné MC kluby a takýto klub sa volá Daroga Pavedi, ktorí majú čisto ideu druhej svetovej vojny a prakticky úctu všetkým padlým vojakom, hovoríme všetkým a osobne svojim, samozrejme ako patrioti ruskí, kde jednoducho idú po pamätníkoch cez celú Európu až do Berlína a v Berlíne 9. mája sa táto téma kvázi ukončuje nejakou oslavou víťazstva. Preto sú rôzne typy týchto oddelení, ktorí si každý vytvára tú svoju ideu svojho toho MC klubu a na základe toho žijú a robia tie kroky. Preto hovorím, nemôžeme porovnávať MC klub v Jakutsku, ktorý má zase iné patriotické idei v rámci svojho... Dá sa povedať, že každá tá pobočka má svoje vlastné také priority, čo sa týka... Témy, priority. Ale tak to funguje vo všetkých kluboch, opakujem, vo všetkých, na celom svete. No, ale teda základný rozdiel, aby som raz doraznil, teda asi toto, aby diváci pochopili aj vy lepšie. A bolo v minulosti, je teda prezentované, že teda Noční vlci sú bojovníci aj v tejto vojne. Ja to premietam trošku inak a dám vám otázku, keby som mohol si dovoliť, vy ako normálny, seriózny človek, čo by ste vy spravili, kebyže normálne si žijete v svojom mestečku v Trnave, tu máte na kraji mestečka, máte svoj ten svoj klub, kde sa stretávate, že clubhouse alebo klubný dom, a zrazu vám toto mestečko niekto zbombarduje. Hej, niekto to zbombarduje, ešte raz, niekto, ja neviem kto, ja hovorím, toto sa stalo jednej našej pobočke, konkrétne na Donbase, kde to niekto zbombardoval a naši chalani, ich klub, pod jednou tému Noční vlci, pod jedným nápisom, tí chalani sa začali brániť a začali, neviem, bojovať asi, hej, ale bojovali za to svoje mesto, za tých zomrelých, za tých detí a tých obyvateľov, ani neviem, čo bojovali. Najprv som v tom, že tam jednoducho odnášali akékoľvek mŕtvoly, jednoducho pomáhali ako jak záchranári, hej. A potom sa to vygradovalo až do súčasnosti, kde asi pravdepodobne tiež stále z nenávisí k tej situácii a ako patrioti svojej zeme bojujú.
ja tu takú situáciu nemám, ja momentálne nebojujem, ale keď sa tu takéto niečo stane na Slovensku a niekto mi to zbombarduje Trnavu, moju rodinu, moje čokoľvek, čo by ste vyspravili? Ja dám vám otázku. Vy by ste ostali, že sa nič nedie? A to, že už máte na sebe v tej chvíli uniformu policajta, uniformu železničiara, alebo alebo ste bezdomovec, myslím, že každý jeden v tej chvíli nepozerá, čo je, alebo, ale ide bojovať za seba a za tú svoju životnú situáciu, ktorá vtedy vznikla. To je celé. Preto nemôže niekto napísať, že ja podporujem vojnu v Ukrajine, na Ukrajine. No nepodporujem ju, lebo každá vojna je zlá. Ale určite existuje nejaký človek, ktorého poznám ja, motorkár z nášho klubu, ktorému zomrel niekto, hovoríme asi ruský človek z nášho klubu, ktorému zomrel niekto z minulosti, nie teraz v tejto vojne. Hovoríme v tej historickej vojne, ktorá sa tu deje 8 rokov, a ktorý mi povedal, áno, zomrela mi žena. Vás označujú, ešte poďme k tým nočným vlkom, k tomu, k tej podstate. Vás označujú, že ste šéfom európskej pobočky, tak som sa to dočítal v istom médiu, že ste šéfom európskej pobočky nočných vlkov, alebo teda neviem, šéfom, riaditeľom, neviem, ako sa to presne nazýva, tá funkcia. Takže je to pravda, alebo ako to je? Upresním zase. Lebo nikdy sa ma na to nikto nespýtal, si prvý, kto sa ma to normálne seriózne pýta a seriózne odpoviem. A keď vám niekto, zase ja vám dám proti otázku, keď vám niekto povie, pán Eckert, že ste šéfom Európy, tak pod to spadá, neviem koľko štátov, 50 štátov tu je, alebo koľko. Tak asi všetkých ste šéfom. Ale teda mňa sa nikto nespýtal a ja momentálne nazvem to, riadím, pomáham vytvárať niečo a to sa mu sa hovorí oddelenie Európa, ale s tým, že jediné, s kým ja komunikujem, sú podporovateľa nočných vlkov na Slovensku a v Čechách. Všetky ostatné krajiny, Poľsko má svojich nočných vlkov, s ktorými máme len prakticky ako oddelenie, ako pobočky, komunikáciu. Oni si robia svoje idei v rámci Poľska. Sú Nemci noční vlci, sú Švajčiari noční vlci a sú samozrejme Balkánci, kde sú, teda ich je tam veľa, kde jednoducho, či Srbská republika, Srbsko, Makedónia, Balkán, jednoducho veľa, v každej tej krajine sú. My máme spoločné len to, že máme rovnaký dizajn našich farieb, sa tomu hovorí. Áno. To, čo jednoducho máme, ale to je všetko. Zase tí Balkánci si robia svoje idei, svoju históriu, to, čo sa udialo jednoducho v ich vojne a všetko. Nerobíme všetci rovnako a nikto nám to hlavne nekáže. Nikto nám to nekáže a doplním veľmi, veľmi podstatnú vec pre mňa, lebo pre mňa je to nie len, že urážka, ale pre mňa je to úplne, že najhoršie, čo môže byť, urážka je malé, malé slovo. Keď mi niekto povie, že ešte sme my, upozorujem, my ako ja a chalani okolo mňa, Slováci a Češi, za to platení, akýmkoľvek spôsobom. Však my jednoducho robíme nejaké aktivity, napríklad dávame tie kvety, ale my si to všetko platíme sami. Z našich peňazí, našim rodinám bereme peniaze na to, aby sme si niečo ustili. To je, ak vy chodíte na motorke a predstavte si, že si platíte svoj benzín asi. Nie, niekto povie, že tu máš na benzín. Opakujem, zase sú druhé témy a dám príklad, zase najlepšie vychádza z nejakých príkladov. Som bol dlhoročný člen Slovenskej motorkej federácie, predseda za mototuristiku a robili sme jednoducho, reprezentovali sme Slovensko na rôznych športovo-mototuristických akciách vo Švajčiarsku, Švédsku, neviem kde. Štát nám dal na to peniaze, dal nám na benzín a dal nám na základné náklady. A to sa deje aj v Rusku, že keď tí chlapci, Rusi, upozorujem, nie my, idú tí tisíce kilometrov po Európe a dostanú na to príspevok od štátu, že kúpte tam tie vence, správte toto, majte na benzín, to je všetko, čo sa deje. To je tá platba, čo tu nikto dostáva. Nikto nedáva peniaze, ani Hanbalkovi, ani žiadnym mojim kolegom, Čechom, Slovákom, že aby sme čokoľvek robili
čo by oni nám chceli kázať, propagovať, riešiť. Nie jednoducho. Neexistuje na to. A to je napríklad ten jeden taký hlavný dôvod, že dostal som sa na sankčný zoznam na základe toho, že on sa si dostal podrobnejšie, ale teda, že niečo ja podporujem na Ukrajine a ešte som na to asi kvázi platený. Nie, nie je to tak. A kdokoľvek, a myslím, že teda všetky akékoľvek štruktúry, môžem to nazvať, že od roku 2018, to máme 4 roky, ani by som nepovedal, že som nejako že šikanovaný, ale som pod takým dohľadom všetkých, ale že všetkých akýchkoľvek tajných služieb, a civilisti, my civilisti vieme len o SIS-ke, ale existujú ešte iné tajné služby, ktoré sa venujú akýmkoľvek vecom, a garantujem vám, že ja, moje účty, moje peniaze, moje bývalé firmy boli tak kontrolované a včetné objektu na Krupej, že kebyže toto je pravda, čo sa momentálne píše, tak ja dám zase vám protiotázku. Pán Eckert, kebyže ja tam cvičím, alebo akokoľvek vytváram nejakých ľudí na boj proti Ukrajine v súčasnosti alebo minulosti, tak keď toto je pravda, tak ja vám hovorím, že naše bezpečnostné služby maximálne zlyhali. Ja by som ja ako občan chcel vedieť, ako je toto možné, keď toto, čo píšu, by bola pravda. Jak nejaký chlapec z dediny tu z Trnavy môže tu cvičiť nejakých ľudí na boj proti Ukrajine a ešte ich finančne podporovať. Tak pán Eckert, nech, tak ma zavrite, keď je to pravda. Lebo ja to inak nevidím. Ja hovorím, pravda to není, a keď je, tak ma dajte zavrieť. Vy, ako Slováci, keď to je tak, lebo je, to by bolo, tak jak som ja patriot Slovenska, tak to je jednoducho extrém, to si neviem ani predstaviť. Ja to sám neviem nazvať, čo by to bolo za svinstvo. Nie je to pravda, a môžem si nehľad diskutovať. No a prečo si myslíte, že hovoríte, že pobočky nočných vlkov sú v Poľsku, vo Švajčiarsku, určite aj v Maďarsku. Maďarsku nie. V Nemecku. Dobre, v Nemecku dokonca, hej. A prečo na tom sankčnom zoznamenie sú prezidentky tých klubov? Prečo ste tam len vy? Páneke, pýtam sa aj ja. No čím ste ich tak, niečo im musí na vás veľmi vadiť, alebo niečím ste ich museli veľmi nahnevať, že zrovna vás si vybrali ako takéhoto obetného baránka, to nazvem. Tak ja neviem, možno, že tým, že som na začiatku vojny pomáhal ukrajinským útočencom na hraniciach zadarmo, zvláštne ako... Boli ste pomáhať. Bol som tam 3 dní, 3 noci, zadarmo, bez pláce, bez všetkého. Dával som tam stany, ako teda jednoducho mám nejaké záchranné združenie, ktoré mimochodom je tiež zrušené už. Tak sme tam pomáhali, tak asi preto, alebo ja neviem, alebo kvôli čomu, ja sa sám pýtam, ja by som potreboval na toto odpovede, povedzte mi, čím som ja iný, nejaký nočný vlk, ako všetci ostatní, ktorí sú tu v Európe, kde nás tu chudákov Slovákov je 5 a inde sú iné čísla, veľké čísla, prečo ja zrovna, ja neviem, či je toto, je toto politická nejaká objednávka na Slovensku? Ste členom nejakej politickej strany? Nie som. Boli ste aktívni v politike? Nie, nebol som nikdy. Dobre, to znamená, tak skúsme ešte sa trošku vrátiť. Tak aká je, čo vlastne tí noční vlci, slovenskí noční vlci, teraz spomenuli sme ruských, ich jazdu za úctenie si víťazstva druhej svetovej vojny. Mm-hmm. Tak skúsme teda povedzte divákom, čo robia slovenskí noční vlci? Slovenskí noční vlci sú štandardní motorkári, ako všetci ostatní. Jediné teda v dizajne svoje vesty a farbách majú to, čo majú celosvetovo noční vlci ako svoj jednotný dizajn. A venujeme sa čisto, naše krédo, naše číslo 1 je Slovenské národné povstanie, úcta. To znamená, robíte spomienkové jazdy? Robíme spomienkové jazdy, chodíme na hroby, hlavne teda, keď je Slovenské národné povstanie, hlavne partizánom a teda všetkým tým témam, ktoré sú po ich bunkri a všetko. Plus teda navštívujeme rôzne múzea, aby sme spoznávali históriu, a keď spoznáme my nejakého nášho partizána alebo účastníka druhej svetovej alebo SNP, snažíme sa mu nejako pomáhať, navštívujeme ich. Jednoducho sú rôzne
bol COVID, jednoducho snažili sme sa niektorým pomáhať, boli sme pohovaní akýmkoľvek spôsobom, ako úctu starého človeka, ktorý za nás bojoval. To je celá naša aktivita, ktorá je, a všetko ostatné, čo píšu médiá. Ja len pripomeniem, vyčítajú vám, že ste sa osobne stretli s Putinom, tak ako to bolo? Áno, stretol som sa, samozrejme. V roku 2017 noční vlci Rusko organizujú celosvetový zraz motorkárov, ktorý sa konal vždy inde a za posledné 3 roky sa konal na Sevastopole. Budúci rok napríklad bude Stalin Volgograd, prepáčte. Áno, bude. Takže vždy je to niekde inde. Takže na túto akciu, ako my, ako podporovatelia nočných vlkov alebo budúci nejakí členovia, sme povinni tam prísť a vytvárať ten stav toho celého. Jednoducho to, sme spoluorganizátori, takže my tam musíme prísť, 3 dní je akcia, my tam 3 dní nesedíme, nepijeme, jednoducho 3 dní makáme. Či už každý má niečo na starosti, sme ten stav od maličkosti až po veľké veci a tento stav všetkých z celého sveta nočných vlkov jednoducho vytvorí tú akciu. No a na záver tejto akcie vždy je veľký výjazd, väčšinou je to do centra, toto bolo teda, poviem sa o pánovi prezidentovi Putinovi, kde tento výjazd bol smerovaný na jeden veľký pamätník, kde tam bol účastný, kde on zložil teda úctu tam padlým vojakom v Sevastopole a kde potom my ako účastníci tejto akcie takisto sme boli v jednej rade a ako je zvykom rôznych prezidentov, tak podávajú ruky. V rade ľudí, ktorí som bol v prvej rade, tak prišiel aj ku mne, lebo podal aj ďalším okolo mňa. Jasne. Štyrom, piatým, nebudem ich menovať, aby nemali z toho zle, európskym nočným vlkom podal tiež ruky. Hej. Lebo tie obvinenia vyzerajú tak, že ste s ním sedeli 5 hodín v Kremli o samote a kvôli ste pikle. Áno, keď ešte horšie to vyzerá. Ono to vyzerá, keby som mohol ja jeho pravá ruka. Ja normálne čakám, že teraz trošku odľahčím, lebo včera som to akorát prvý raz iným mojim kamošom, že už by aj pán prezident mohol sa začať zaujímať, že doslovne teda vlastne ja, keď všade mi dávajú s ním fotku. Na všetkých médiách som s ním odfotený a kto je tento nikto tu z Trnavy, keď teda až takéto niečo tu ja kujem, ešte neviem pre koho a prečo. Spomenuli ste, myslím si, že toto vysvetlenie si každý, vaše vysvetlenie teda, že si každý súdny človek rozmení za drobné, na drobné a že dokáže pochopiť, o čo tu asi v celom v tomto prípade ide, ale skúsme ešte povedať, viem, že ste priaznivec vojenskej techniky, no a poďme ešte k tomu, z čoho vás obviňujú, že ste tu cvičil nejakú ilegálnu domobranu, alebo neviem, ako by som to pomenoval. Absolútne klamstvo, som to vymyslel. Celá Trnava to vie. No a ako prišli na to, že ste tam cvičili polovojenské jednotky? No, ja neviem. Toto, však ja by som aj vyzval tí dotknuté orgány, keď teda takto si to niekto vymyslel, tak na to musí byť nejaký dôkaz. Ja poprosím akýkoľvek dôkaz na túto tému, polovojenské alebo akúkoľvek jednotku, ktorú som tam v súčasnosti, lebo oni hovorili o súčasnosti, som tam trénoval, cvičil alebo čokoľvek. Naposledy som tam mal jedinú, ani nie ja, ale firma Biker Centrum, mala tam otvorenie sezóny, to bolo niekoľko mesiacov dozadu, lebo snažili sme sa tieto akcie robiť každý rok, ale jednoducho Dolná Krúpa, zastupiteľstvo MITO a aktivisti, ktorí na ne nevedia, po čomu sú aktivisti, tak tými stále to jednoducho zakazovali to robiť. Takže jednoznačná odpoveď, žiadne polovojenské jednotky ste tam necvičili? Nikdy. Nikdy som tam necvičil, ani v súčasnosti, ani v minulosti. No a čo bránci, o ktorých sa hovorí? Bránci. Rok 2018 alebo kedy. Pánek, jednoduchá odpoveď. Páni bránci sú moji zákazníci motorkoví, ktorí prišli za mnou ako za riaditeľom vtedajšej firmy, ako som to povedal, mohli by sme si prenajať na chvíľku tamten priestor, jednoducho potrebujeme si tam niečo eventovo vyriešiť. Hovorím, OK, však vás poznám, je to v poriadku,
chodte. Ja som popri tomu v tej dobe akurát, lebo musel som tam otvoriť, oficiálne ešte nefungoval objekt, takže len na tráve si tam pobehali, niečo si tam cvičili na vojačikov s drevenými pištolkami a puškami, som sa na to tak smial, ale však dobre, však sú to ich idei, čerber. A to bolo všetko. Nafotili sa a spravili z toho, že si robili nejaké cvičenie. Opakujem, ja som ich necvičil, necvičil som s nimi. Nič som s tou situáciou nemám spoločné, len to, že som mojim zákazníkom dobre viere povedal, dobre, je tu nejaká tráva, robte, čo chcete, je to OK, však videl som vás už niekde, robíte stále to isté. Ale viem, ale určite, kebyže vnímam, a do súčasnú si som teda nevnímal, možno, že sa mýlim, že títo bránci boli niečím protištátni, alebo že by mali nejaké insignie, ktoré jednoducho ovládam, čo je dobré a čo je zlo, nič také nemali. Takže chlapci sa tam zahrali na vojačikov. V tej dobe, tak som to vnímal, tak to bolo a to je všetko a odišli. A spravili tam v roku 2018, neviem, aký problém so mnou, a 4 roky som za to šikanovaný. 4 roky som pod dohľadom všetkých. Takže 4 roky ja som pod všetkým dohľadom a teraz sa dozviem, že som na sančnom dohľadom, na základe toho, že tam cvičím. No ale to hovoríte, že bolo tam, pre 4 rokmi. Potom, prosím? Že hovoríte, že to bolo 4 roky dozadu. 2018, áno. To bolo ešte za vlády Smeru, hej, teda. Neviem, aká bola vláda. Pre mňa vláda není podstatná. Jasné. Teraz už je, lebo táto vláda asi. Alebo toto sú hlavne rozhodnutia, tu čo sa deje. Teraz mi už není jedno, kto je vo vláde, no? No, ešte oni si to z toho, čo som sa ja dočítal, aj v archívnych veciach pred týmto rozhovorom, tak oni to všetko tak ako keby pospájali dokopy, k tomu dali ešte aj tú vašu záľubu v historických zbraniach, technike, takže poďme ešte niečo k tým vašim historickým, teda, vozidlám, čo ste mali. Zase jednoduchá história. Moji zákazníci za dlhé roky tu v okolí Trnavy sú najlepšie, to sú že kluby vojenskej histórie, takéže najkvalitnejšie. Nebudem ich menovať, aby som zase nikomu neublížil, ale jednoducho je tu stále okolo mňa sa tieto veci dejú a hlavne ja ako záchranár a môj tým záchranárov, ktorý máme 10 rokov špeciálnu techniku, nás vždy pozývajú na tieto akcie, kde jednoducho pri ukážkach bojov druhej svetovej vojny sú nejaké výbuchy, veci a vždycky začne niečo horeť. A my ako záchranári a hasiči jednoducho to robíme, tú našu prácu, ktorú tam máme bezplatne v rámci tej podpory. No a to sú, a teda tým, že 10 rokov chodím okolo týchto vecí a sú to a zistil sú moji priatelia, ma to začalo baviť a to je celé a povedal som si, že chcem vytvoriť podľa mojich možností a zo všetkých možných dostupných prostriedkov, to znamená, že nie mojich známych, že vytvoríme nejaké múzeum. Tak som si zmyslel, že ten objekt na tej Krupe je na to veľmi vhodný. Jedna vec je to eventové centrum. Druhá vec, chcel som tam zaoberať veterány, ktoré takisto 30 rokov robím, veterány ako americké autá, motorky, Harley, všetko možné. To je zase taká nejaká skupina mojich zákazníkov. A tretia vec sú títo kluby vojenskej histórie, ktorí by veľmi ocenili a každý má vždy niečo a povedal, dobre, správame, tu máš kopku, toho kopku a spravili sme z toho jedno pekné múzeum. Áno, som vinný za to, že som chcel ukázať slovenskú históriu. Upozorňujem, všetky tie artefakty a všetko, čo tam bolo, boli legálne nadobudnuté, lebo na to treba nejakú licenciu, veci, všetko, aj technika, ktorá tam bola, upozorňujem zase, bola, už tam nič není, mala svoj status legálny. Jedinú techniku, ktorú som tam mal zapožičanú z ministerstva obrany, ale systémom múzeum Piešťany, s ktorým som spolupracoval, to tiež funguje, takže vám dajú niekoľko úvodzovkách obrnených transportérov a tankov, šrotov, to si asi mali možno, a povedia vám, ale všetci to tak majú nadstavené, že môžete to užívať, môžete to ukazovať ľuďom, ale za výmenu, za to, natrte to farbou, to, a ja som si všetky súhlasil, takže zase investícia na nefunkčné stroje, áno, akékoľvek funkčné stroje tam boli jednoducho,
zaparkované stroje mojich známych, ktorí majú na to vždy legálny status, volá sa to, že licencia na vojenskú techniku múzeálnu. Nefunkčná, to znamená demilitarizovaná. Ja sa rozumiem. Hej. Ja myslím, že sme si toto všetko vysvetlili veľmi podrobne. No a teraz poďme k súčasnej situácii. Poďme k tým sankciám. Takže vlastne skúste veľmi len v bodoch vymenovať, teda čo sa vlastne stalo. Čo to znamená byť na sankčnom zozname? Pre vás ako pre človeka podnikateľa. Pán Eckert, že sa ráno zobudíte v zlom sne. Že rodina vám volá, že či aj im zoberú niečo, všetci plačú. Že moji zamestnanci bývali, alebo teda firmy Bikers Syndrome, na druhý deň nemajú prácu. Že jednoducho nemáte nič. Jednoducho fakt nemáte nič. Oni mi zobrali úplne všetko, ale nielen mne. Ďalším 20. zamestnanom, 22, ktorí tu pracovali, zo dňa na deň ich vyhodí na dlažbu, lebo ako sa dá tu podnikať, ako keď nemáte za prvé čo predávať? To je za prvé. To znamená, že všetko vám fyzicky zobrali? Nie všetko, ale to, čo mi ostalo, nemôžem predávať. Tým pánom zamestnanci to nemôžu. Nemôžu mať ani servisovať vozidla, ktoré to mali zákazníci, od toho termínu, od toho 21.7. Nemôžeme robiť nič. Takže zamestnanci prakticky nemajú možnosť vykonávať prácu. Ja ich nemám ako platiť, lebo všetko mám zamrazené. A oni sa takisto ocitli zo dňa na deň na dlažbe. To znamená... 20 rodín jednoducho zlikvidovala. Kto? Ešte raz, nechcem ja, ako niekto zlikvidoval 20 rodín a mňa. Títo ľudia za čo si to zaslúžili? Za čo si toto zaslúžil niekto? Dobre, so mňa robili to ono, OK. Ale za čo 20 zamestnancov a ich rodiny zo dňa na deň sú na dlažbe? Toto nech mi tiež niekto vysvetlí. A dostali ste o tom ako formou upovedomenie o všetkých týchto sankciách a o tomto? Žiadnou. Elektrikou mi prišli, odpojili. Dobre, ale prišli sem nejakí, ja neviem, policajti alebo... Prišla polícia. Do slušnom množstve. Aj to som bol veľmi prekvapený, lebo v štandarte si myslím, zaisťovanie majetko je o tom, že príde niekto, nikto vám niečo oznámi a musíte k tomu vykonať nejaké kroky. Prečo nie? Hej? Prišlo sem veľa policajtov, tvárili sa, že som obmedzovaní na slobode, lebo nechceli ma ani na krok pustiť niekde. A teda nevedel som, či som zatknutý alebo nezatknutý. Ja to poviem tak jednoducho, neberte to úplne tak, ale obklúčilo sa to Biker Centrum a začali na základe papierov, ktoré mali z ministerstva spravodlivosti a vnútra, že títo zoznamy vozidiel, automobilov a motovozidiel ako celok, musia teraz odobrať. Upozorňujem, vozidlá a motocykle, ktoré patria leasingovým spoločnostiam. Ja som absolútne nepochopil tú situáciu. Kebyže to je nejaké vozidlo, ktoré patrí mne ako osobe, chápem to, ale prečo zadržiavajú vozidlá, ktoré patria nejakým tretím osobám, že to sú spoločnosti, banky a všetko. No ja som to vnímal ako veľmi zvláštnu situáciu. No a povedali vám, že museli vám predsa vysvetliť, že na základe čoho to robia? Len vám povedali, že na základe nejakých papierov? Štyroch vied, ktoré boli napísané ako Radov Európy, že som... Takže vlastne na základe rozhodnutia, podpísaná tam bola Rada Európy. Rada Európy, ten konkrétny status, ktorý mi oni udelili, že som sankcioná osoba a že teda svojim konaním môžem alebo ovplyvňujem alebo podporujem celistvosť Ukrajiny. Štyri vety. Zdôrazňujem. Do súčasnosti, do dnešného dňa, do tejto minuty, nie som v žiadnom prestupkovom konaní, nie som v žiadnom trestnoprávnom konaní, nemám žiadne obvinenie, nemám nič. Len mi všetko zobrali.
To znamená, čo sa týka firmu, ste spomenuli, a čo sa týka súkromných vecí, ako sa to prejavuje, ja neviem, na vašich súkromných účtoch, bývaní, ja neviem, mobil, dotklo sa to aj toho, alebo len týchto firemných vecí? Tak idem od konca, mobil, mal som firemný ako zamestnanec, asi bude vypnutý za nejaký čas, lebo nemôže ho nikto zaplatiť. Čo sa týka domu, mám zamrazané veškeré nehnuteľnosti, takže aj dom. Čo sa týka, prepáčte, aká bola otázka ešte? Nože, ešte týchto súkromných vecí, čo máme vaše súkromné účty? Všetky sú zamrazené, nemám karty, všetko zrušené, účty, nič mi nefunguje. A teda jediné, teda na dome, kde teda spolu vlastním svoje manželka, tak mám ešte elektriku. A teda domy, ale tak zamrazené, nemôžeme s tým. Na to mi prišlo upovedomenie z ministerstva spravodlivosti, že nemôžem akékoľvek nehnuteľnosti podnikať žiadne prevody, prepisy a čohokoľvek. Takže ja ako osoba, keď to zoberieme, že teraz prakticky nemôžem si aktivovať telefón, kebyže mám na súkromnú osobu, už mám zrušený, nemám žiadne karty, nemám žiadne účty, a dokonca, to je, ja vám ani neviem povedať, čo všetko nemám, ale určite, čo som mal vozidla, tie tiež nemám, a motocykle. Čo bolo všetko na mňa na súkromnú osobu, tak nič z toho nemám. Vy ste sa ocitli na nejakom zozname. Kto vás na ten zoznam podľa vás dal? Kto povedal, že ste to práve vy? Páne, keď ja netuším, tým, že jednoducho neprebehlo žiadne konanie, žiadne vypočúvanie v tejto téme, jednoducho netuším, či naše ministerstvo vnútra zosnúvalo tieto vec, alebo to bolo ministerstvo obrany, alebo ministerstvo spravodlivosti, ja absolútne netuším. Ja tiež to chcem vedieť. Jedine, čo môžem povedať, čo mám jedinú odpoveď za 24 dní, odkedy som na zozname, dopytovali sme sa, lebo bolo to tam niekde zdôraznené, že bude mať obmedzený jej pohyb po Európskej únie. Zase si myslím, že je to veľmi zle odkomunikované, lebo to by mali mať tí iní, a nie člen, a nie, čo, nie teda Slovák, ktorý je súčasť Európskej únie, že sa nemôže dokoľvek prísť a odísť. Ale jak ja? To znamená, ja ani po Slovensku nemôžem chodiť. Oni nevedia. Takže odpoveď je tá, že sme sa my s môjim právnikom začali dopytovať a poslali sme na všetky ministerstva spravodlivosti v Európskej únie, no na ktoré teda mám záujem vycestovať v najbližších dňoch, že či teda môžem vycestovať, a nikto mi neodpovedal, jediné mi odpovedalo ministerstvo spravodlivosti alebo ministerstvo zahraničných vecí v Čechách, kde teda táto odpoveď má, že tak prekvapilo, že som ostal nemý chvíľku, že máme sa dopytovať, máme to v písomnej podobe, máme tieto informácie dostaneme na ministerstvo zahraničných vecí v Kyjeve, v zastúpení pre Českú republiku. Takže ja sa mám Kyjevu, alebo teda na Ukrajinu pýtať, či môžem vycestovať do Čiech. Toto tiež, keď mi niekto vysvetlí, čo je toto za galimatiáž, tu máme také slovenské slovo, tak ja potrebujem odpovede, prečo som na zozname, potrebujem odpovede, akým spôsobom som sa tam dostal, kto ma tam dal, a potrebujem vedieť, prečo mám obmedzené všetko, čo môžem mať. Kto toto zosnúval? Bolo to politická objednávka tohoto štátu voči mojej osobe, ale neviem, prečo bol aký Joško Hanbalek z Trnavy je až taký zaujímavý, ak sa to vyzdôrazňovali. Prečo ostatní nemajú sankcie, ja áno. Ja to netuším, či mám byť ja ten výkrik, alebo ten niekto prvý popravený, aby ostatní ostali byť ticho v tejto republike alebo v Európskej únii. Ja neviem, čo je plán, prečo toto bolo celé vymyslené. Netuším. A keď budete vyvedieť, tak mi to prosím spovedzte. Mojím dnešným hosťom bol pán Jozef Hanbalek a vy ste si vypočuli jeho životný príbeh. Názor o tom celom si musíte urobiť sami, ale dôležité je to, že opäť sme sa rozprávali bez cenzúry. Ďakujem vám za rozhovor. Pane Kerr, ďakujem veľce pekne, že sa zaujímate aj o takéto pravdy, nepravdy. Pozdravujem vašich divákov a prajem Slovensku, aby sa malo len čo najlepšie.